Som veľmi šťastný, že vlastne sa to podarilo a dotiahlo sa to do konca. Budem tu vlastne tretia generácia, keďže tu bol aj dedo, aj otec a teda ja tu budem pokračovať, takže som naozaj veľmi sa z toho teším. Všade verejne bolo voľno prezentované, že je náš hráč na hosťovaní. Ono to úplne tak nie, lebo David v podstate už bol voľným hráčom, tým, že vlastne my sme mu neponúkli profesionálny kontrakt a tým pádom on bol kvázi voľný hráč, len s tým, že nebol profesionálny prestup smerom do Zlatých Moraviec, vystupoval po statutom stále amatéra, takže stále to vyskakovalo ako naše kvázi hosťovanie, ale David bol absolútne voľný, s tým pádom on mohol podpísať ktorýkoľvek klub a mohol sa rozhodnúť svoj voľne pre kohokoľvek by uvážil, takisto obdržal v poslednom období množstvo ponúk a ja som nesmierne rád, že sa nakoniec rozhodol pokračovať Slovane. Tak ja som hlavne tie zahraničné veci ani nejak neriešil, lebo s mojim agentom, ja som sa s ním tak aj dohodol, že vlastne keď nebude nejaká oficiálna nejaká ponuka, že môže sa písať hocičo, ale že nech mi to nezbytočne nehovorí, že kým nie je niečo naozaj že oficiálne a ten Slovan bola tá ponuka a veľmi ma to tu ťahalo samozrejme naspäť, lebo som odchovanec a tešil som sa sem, že by som sa sem mohol raz vrátiť domov, čo som vždy pevne veril a preto som makal a ja som iba šťastný a teším sa na leto. Je z neho naozaj cíti, že má chuť a potenciál a motiváciu zabojovať o to miesto Slovane, čo ma veľmi teší a ja budem rád, keď sa aj u nás presadí. V nedávnej minulosti ste hovorili o tom, že Slovan má stále veľmi široký káder a teda je asi logické z tohto pohľadu, že tú sezónu dohrá v Zlatých Moravciach. Určite áno, my chceme to najlepšie pre Davida, to znamená, myslíme si, že v aktuálnej situácii vzhľadom na to, že koľkých máme krídelníkov na jeho pozíciu, je najlepšie riešenie to, aby zotrval alebo dokončil kvázi už teraz to môžeme nazvať hosťovanie oficiálne v Zlatých Moravciach a v lete, aby sa pripojil k nám a zabojoval o svoje miesto v prvom tíme. Aj oni chceli, ale aj ja som chcel, že by som tu jar vlastne dokončil v Zlatých Moravciach. Chcem ešte sa vlastne čo najviac vyhrať a prísť v lete čo najlepšie pripravený. Konečne sa teším, že by som si už mohol zahrať na tom tehelnom aj veľa som drese, takže dúfam, že to vyjde a budem robiť všetko preto, aby to tak bolo. Ten jeho sen, ktorý povedal, že je hrať raz za Slovan Bratislava, my prichádzame s tou ponukou, o ktorej sníval, to znamená, budeme priestor o to, aby čo najlepšie zabojovalo o svoju budúcnosť Slovan Bratislava. Urobím všetko preto, aby som sa tu presadil a pravidelne hrával.